Čo to bude? Dnes som spravil špeciálne video. Popríklad so zvukom. Lebo otváram Miner 2. Keďže bude za chvíľku otvorený, to som ho chcel ukázať ešte aj predtým, než tu pustím ľudí, že? Všetci poznáme slávny Miner, kde chodia všetci českí a slovenskí youtuberi hrať. Tak prečo sme nemohli mať aj my začínajúci youtuberi nejaké má svoj Miner. A preto som predstavil toto. Teraz vás tu trochu prevediem, aby ste pochopili, čo tu všetko mám. Nejaká táto základná ešte búdka, do ktorej budem dávať villagerov na predaj. Potom tu mám ešte túto trading spot s villagerma základnýma nejakýma. Môj osobný bufet, kde si môžete kúpiť nejaké jedlo. Potom nožiny na sopice, kde proste položíte sliepku, necháte si ju viac a odvediete si ju. Jednoduché. Potom mám taký stĺp na oznámy, kde si človek môže kedykoľvek dať nejaký oznám svoj osobný, že keď to chce povedať celému Mineru 2. Takže som dal nejaké tí základné dva byty na predaj, ktoré tu teraz stavám. Tí dolné sú ešte hotové, ale tí druhé ešte sa chystajú zo strechu aj. A potom už je toto. Hľadám hráčov do serverov. Potom tu mám takú menšiu búdu pre zvieratá, zatiaľ to je iba môj pes. A hraciu skrinku, iba s jedným CDčkom zatiaľ. Potom tu máme tiež ešte jednu vec. A to worky. To na Mineri nemajú. Keď si chcete nejaké emeraldy privyrobiť a nie co robiť, tak máte robiť všelijaké worky. Po lampe ich bude 10, zatiaľ sú iba 3 spustené. Podľa toho, či to bude aj trochu vynášať. Ako prvý tu mám takéto pole, kde budete sadiť a vlastne za celé to potom sklidíte a môžete predať nad špeciálnym urobím villagerom. No vlastne to je veľmi jednoduché. Motičku buď drevenú alebo kamenú. Potom si zoberiete knižku, ktorá tu pre chvíľku bola, ale villageri to asi zobrali. S pravidlami. Možno doplním. Potom mám takú menší stenu, kde mám všetky obrazy. A potom tu bokom mám ešte také menší work, ešte druhý. Work +1. Kde si môžete používať bow, samozrejme za vaše vlastné šípy. Je to veľmi jednoduché. Prečítate si knihu, samozrejme originál. Zoberiete drevený meč, nalovíte tak kože, prídete tam do toho trading postu, s tou obrovskou mincov, ktorú si dorábam a predáte. Jednoduché. Potom tu mám taký menšie, svoj akože osobný, takú výrobňu. Potom tu mám, na Mineri majú jedno vajce, ďalšie, ale povedzme keď menší tento si len dve. A tu mám originály vlastne opytovo knížiek pravidiel pre tento server, ktoré každý dostane pri tom, že sa to vstúpi. Ale ešte vám ukážem aj byty. To je ten nedorobený byt ešte. Títo hlavnejší budú drahší, lebo majú brúšku, také menšie, také útulné. To je vlastne druhá kategória, myslím. Potom tu máme tretiu kategóriu luxusný, ktorý vlastne už má aj osvietenie, obrazy aj bielu, aj toto, brúšku. A potom ten druhý, úplne základný, bez brúšky, takýto iba obyčajnou lampičkou, ktorý stojí najmenej. 1 emerald za 2 noci. Ten druhý stojí 3 emeraldy a 4 stojí ďalší, takže kategóriu vyššie o 1 emerald vyšší. A potom keď odtiaľto vyjdete, tu budú taký reklamné miesto,
môžu využívať hráči. Zatiaľ som dobil iba takú reklamu na svoj bufet, čo tu chcem rozbehnúť. A na obchodné centrum, ktoré tu začínam vyrábať. Potom taký menší a ten základný nejaký teplový dom. Vážne to je taká jedna vec. Podzemná, čo som aj vedel. Zatiaľ, keďže vlastne to máme dva, preto že bez jednou cestou podzemnej. Toto je moja základnou farmou na pečené kurací a vajíčka perie. Je to jednoduché. Zoberiem vajíčka. Pali porozbíjam, a vyrastlo to si. Skúšam úďareň, oheň, lepece, najpečenie. A potom samozrejme pokladňu a môjho maskotka na tomto. Úprav, ešte tu bude pár budov, nikto neví. No tu je moje buffet menu. Za obyčajnú rybu, ktorú vám upečiem 2 emeraldy. Meso až potom najvlastnejšieho, čo prasaťa, keďže jeho pára najviac. Až potom najvzácnejšie, pre mňa je to kravy určite. A nakoniec posledná časť mineru. Lebo ešte sa chystá, lebo je takú vzdialenejšia, ale bude dobrá podľa mňa. Túto viličku, ktorý by som chcel prerobiť na keďže je v dobrom stave, ale opustená, no, trochu opustená. Čo by som chcel prerobiť a týto domy dať do predaj, že kto bude chcieť, kde nebudeš tomu sa musieť stavať dom, bude vlastne môcť byť tady. Je to výhodné. No, natrafíte sa, dáte pár emeraldu a máte funkciu dom. A posledný lore, samozrejme mining. Potom to vlastne je všetko. Spejete, zoberiete, vyťažíte a zase späť v oblasti minci to predáte. Jednoduché a efektívne. A posledná vec, ktorá tu nesmie chýbať, sú nejaké základy. Samozrejme, nenechávajte stromy levitovať. Ešte chvíľku. Nerozbíjajte to vytvorené štruktúry serverom ani títo domy. Ja vám môžem hrodiť ban. Ďalej. Potom sú iba také 4 základné body, ktoré vám vlastne ukážu, ako to funguje. Tak vám to rýchlo zopakujem. Prvý, že ak nemáš byt, môžeš si ho tam prenajať, čo som ukazoval. Môžeš si ho ten pozemok vlastniť, kde môžeš stavať čo chceš. Emeraldy získaš za prácu. Bude ich tu 10 dokopy od serveru. A môžete viac kedykoľvek ľubovoľne koľko chcete vy. A nikdy nesmiete kopať pod seba. Také základné pravidlá, ktoré to nerozbilo celé. Tak, to je Mine 2. Na spustení si pozriem jedného až dvoch hostů, ešte uvidím.